video. Toto je nové video, dneska už druhé. A dneska ideme rozdávať takéto kartičky na Onderovom ihrisku. No len sa pozri. Asi majú všetci teraz pauzu, ale rozhodne tu niekto je, lebo sme ich videli. No, takže nezabudnite dať like a odber na toto video. A tu som výherca 456. Áno, toto je naša sa Squid Game. No, takže musíme si počkať na niekoho. Už niekoho vidíme. Dobrý deň, nechceli by ste kartičku? Prvý človek odmietol. Ale nebojte, ešte je tu dosť ľudí, takže... 3, 2, 1. Stále čakáme. Nikto stále nejde. To nechápem, prečo teda nechodia. No asi by sme mali ísť bližšie. No, uvidíme ešte. Betka moja milá, mám sa ťa spýtať, čo natáčaš. Ďakujem. Načuj. Hej, pozri, do Squid Game som dostal. To je povedať. Kika! Kika, mňa! No, hni se! Každý mne prídu sem. Jak sa volá? Viva, Kika! Viva, Kika! Sme dostali poukážku! Dobre, dvaja ľudia už ju majú. Aspoň niekto. Koľkej mám prísť, o koľkej? Neviem. O 6. Pane Bože, také otázky. Nechápajte, že mu veria. By sme to ukončili. Takže, keď vidíte toto video, ako povedal hráč 456, čaute. A nezabudnite dať, viete čo, like a odber.